Príjemné popoludne vám všetkým, ktorí máte radi peknú pieseň a muziku. Vitajte v rozhlasovom dvore na verejnej nahrávke relácie k 25. výročiu založenia folklórneho festivalu Koliesko v Kokave nad Rimavicou. Vítam medzi nami aj hostí, ktorí stáli pri počiatočnom rozkrútení kolieska. Je tu Ivan Murín, Janka Krotáková a Margita Jágerová. V roku 1990 prišiel Ivan Murín, študent vtedajšej Nitrianskej katedry folkloristiky a regionalistiky s nápadom zorganizovať svojské podujatie, ktoré by ponúkalo možnosť mladým, začínajúcim autorom programov, režisérom, choreografom, muzikantom a tanečníkom či spevákom predviesť svoje snaženie, otvoriť priestor pre netradičné prevedenie i spojenie bývalého a súčasného a zároveň nebyť viazaný nikým a ničím. Za miesto realizácie tohto nápadu vybral svoju rodnú Kokavu nad Rimavicou. Svojou myšlienkou nadchol zo pár priateľov. Prvé ročníky boli len takým skromným stretávaním sa mladých ľudí. Ako prebiehali, kto vtedy v Kokave účinkoval, aká bola nálada. Tak to je taká spomienková otázka pre Ivana Murína. Ivan, želám príjemné popoludne v preplnenej Kokave nad Rimavicou ľuďmi zaujímcami o folklór. Ďakujem pekne a pred 25 rokmi sme ani netušili, že takéto niečo v Kokave môže nastať. Kde ste sa stretli? Kde bolo to miesto, kde sa pár mladých nadšencov, folkloristov, nielen teda srdcom, ale zrejme i dobrou mysľou prvýkrát stretlo? My sme sa mohli stretnúť, písal sa rok 1990, iba na tých festivaloch, ktoré vtedy existovali. Bola to Detva východná a všetko sme sa museli dohovoriť dopredu. Bol to čas, kedy neexistovali mobily. Všetko sme museli pripraviť si dopredu a keďže sme boli mladí, tak sme tej príprave až také veľký dôraz na to nedali a tak sme často improvizovali, a tom bolo to čaro a naša práca nebola o nejakých veľkých umeleckých víziách. Chceli sme si zaspievať, zatancovať, ponúknuť naše umenie ľuďom a hlavne museli sme to všetko pripraviť. Čiže štandardný organizačný výbor prvých koliesok musel strúhať zemiaky, chodiť po Slovensku hľadajúc dobré vínko, nájsť vtedy ešte nejaké súroviny, ktoré sa nedali zohnať. Bolo to tesne po Nežnej revolúcii. Takže toto všetko boli naše prvé úlohy a večer si zatancovať v Kaštieli, parku Kaštieľa, tak to bolo taká odmena za to, čo sme museli robiť. Neseš k nám, ja ty milá, pravdu povím, prišiel som si pre rozmajrín, pre perko, obveseliť srdenko, jako bych ty perko dala, keď som ešte netrhala len tú drobnú